popoludne na Infovojne s Adrianom. Zase vám ponúknem 5 zvukov. Opäť som povyberal rôzne vyjadrenia, najmä tej progresívnej časti našej spoločnosti. Oni totižto nemajú nejakú agendu, ako pomôcť ľuďom na Slovensku. Oni možno aj nevedia, kde je Svinná, kde sme sa dotelefonovali pred chvíľou. Oni si naozaj myslia, že na východe naozaj nič nie je, ako to raz vyhlásil Robert Fico. Jediný, keď sme pri Ficovi, jediná agenda je poraziť Fica. Dvakrát to nevyšlo, tak teraz sa utiekajú k tomu, že do tretice to hádam vyjde. Pani Ostrihoňová, nová hviezda na politickej scéne progresívneho Slovenska. A na vašu otázku, my by sme chceli získať 5 mandátov. Boli by sme samozrejme radi, keby sme voľby vyhrali. Jeden viac, ktorý máte, ale teda aj vďaka poslancom, poslancom Spolu. Áno, našim cieľom je poraziť Smer a vyslať do Bruselu proeurópske síly. Proeurópske síly. Nož, z vozoku číslo 2 si dáme ďalšieho progresívcu, pána Hojsíka. Včera ste ho mali možnosť počuť aj v našom vysielaní. Pokiaľ ide o Ukrajinu, pokiaľ ide o Rusko, tak majú vo všetkom jasno. Vo všetkom majú jasno. Ale ako náhle sa ich spýtate na gazu, tak na to názor nemajú oni. Ty si mi tuším, ak si dobre pamätám, hovoril, že nie si za zbrojné embargo na Izrael. Dobre si to pamätám? Nie, ja na túto otázku neviem odpovedať. Nevieš odpovedať? Mm-hmm. Prečo? Lebo ja nie na všetky otázky mám odpovede. Ukrajinské životy sú cennejšie ako palestínske v Gaze? Nie. Tak potom prečo není to isté opatrenie aj tu, aj tam? Lebo obidve sú komplexnejšie otázky než čierno-biele. No, komplexnejšia otázka. V manuáli jednoducho neprišlo, že čo si má myslieť o pásme Gazy, to je celé. Oni vôbec ako nejaké témy, alebo že by sa zamýšľali nad tým, čo sa deje vo svete, alebo že by sa zamýšľali, alebo že by vôbec mysleli, tam o to vôbec nejde. V diskusii zhruba pred tými týždňami bol pán Šimečka s Šutajom Eštokom. A Šutaj Eštok ho upozornil, keď sa bavili o zákone o RTVS, že pozrite sa do Poľska, čo na to hovoríte v Poľsku, ako vyriešili verejnoprávnu televíziu. O tomto sa baviť s vami progresívec nebude, lebo jednoducho nemá argumenty. Správe schválenou európskou legislatívou. To ma mrzí, že sa nikto. Ale nebavme sa o Poľsku, bavme sa o Slovensku, to čo bol. Ja sa bavím s vami o Slovensku. Vy môžete o Poľsku. Ja som podpredseda slovenského parlamentu. Ja som terazky podpredseda. Jednoducho, keď argumentuješ, tak to nechce počuť ten dotyčný progresívec, lebo nevie odpovedať, a ja chápem, ako veľmi dobre chápem, že naši progresívci odmietajú chodiť do diskusií, a chápem aj prečo. No a keď náhodou by si mal nejaké argumenty, tak budeš ticho, nebudeš odpovedať. Skrátka, pani Vašáriová je demokratka. Sa musíme bojovať proti tomu, aby sme sa postavili na nesprávnu stranu dejín. Teraz pletiete nesúvisiace veci, lebo tieto záležitosti sa týkajú nejakého splňania kritérií. A hovorím, keď tu existuje komunikácia... Ale základom toho... Základom môžem dohovoriť? To, nie. Nie, ďakujem. Základom toho je... Toto tu moderuje? Toto sú oni. Nie, nebudeš diskutovať. Keď máš iný názor a snažíš sa ho prezentovať vo nejakom verejnom priestore a nie je v súlade s tým, čo by sme si všetci mali myslieť podľa našich médií alebo politikov, tak ťa jednoducho vypneme. Demokrat Jaroslav Naď. Číslo 5 zvuku. Faktom je to, že nám sa podarilo vypnúť tie dezinformačné weby. A čo sa stalo? Predstavitelia strany SAS nám povedali, že to je sloboda slova, my musíme naspäť zapnúť tie weby. Tak sme naspäť zapli tie hlavné správy, tú Infovojdu a neviem čo všetko. A pomocou klamstiev v týchto dezinformačných weboch vyhrala dnešná koalícia voľby. Jarko, ty si nič nevypol. A už vôbec nie Infovojnu. Nevypol si ju a ty to dobre vieš, ty hrdina. Padol si tam, kam patríš, po 3%. A teraz sa chceš dokonca dostať do Európskeho parlamentu. To si pustíme neskôr. Jednotku má teda Ostrihoňová, dvojka Hojsík, trojku Šimečka, štvorku Vašáriová, peťku Naď. Diskusia s týmito ľuďmi a s týmto táborom možná nie je. To jednoducho, ako keby ste hrach hádzali na steno. Len vďaka vašim príspevkom sme nezávislí. Rádio Infovojna.